Sympatická vyšetrovateľka. Kapitánka Vicenová, kriminálka. Ktorá sa nikdy nevzdáva. Zmizla bez stopy pred 5 rokmi. Ale poďme. A skúsený kriminalista. Tento určite nepatril ani jednému z nich. Tak to určite nie. Dobrá práca. Ktorého prenasledujú tiene minulosti. Kruté zločiny. Veríš na náhody? Nie. Bezcitní páchatelia. Vieme dokázať, že ste ho zabili. A prípady. Polícia! Pusti ho! Pusti ho! Ktoré vás nenechajú spať. Neostalo vám nič iné, len sa priznať. Kriminálka Kraj. V nedeľu o 20:35 na Jojke.